Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dnes to je opäť zo Skies Exchange. Už je to 5. diel, ak sa nemýlim. Ešte nevyšli ani 2 pred týmto, ešte som len vydal, ale ešte mám len vydať prvý a druhý diel. Takže tak, lebo mám pomalého editora. Do vodu. Nie, už je ich tu zase veľa. No proste, týchto cucápkov potrebujem nejak dostať do vojdu. A je to preto, na dnešnú epizódu mám naplánované, že vlastne čakať. Také chlapci, vo vojde je veľa miesta pre každého. Ja si ich nalakam takto na okraj a potom ich zhodím. No tak nezhodím. Dobre, zhodím. Posledný, že bracho. Ale tu som. Ach je, oni sú takí hlúpi, nechápu, že majú ísť do vojdu. Aby spadol dole. Yes! A máme to free. Mám v pláne tieto dva hobry posunúť ešte nižšie. Dať tam tie goldové špicáky, alebo jak to nazvať. Na to je treba 3 zlaté meče. Ešte nemám dosť. Takže by som to videl, že by som si spravil EMC kolektor. Presne toto. A na to potrebujem diamond block, ktorý ani nemám diamant. Vyzerá to tak, že plány na dnes máme. Mňa by zaujímalo, jak sa dajú získať diamanty. 4 zlata. Tak to je ľahšie, ako som si myslel. Dobre. Bro. No tak to asi nezískame dnes. Takže... Či mi to niečo pridá, hej? Máme? Ja som na konci minulého dielu zomrel. Takže nemám Philosopher's Stone som si chcel vykraftiť. Aby teraz som mohol spraviť jeden ingot. Tak a teraz máme stále na 3. Tak nám to nepridal. Ešte bude ťažké dosť. A keď oný pickaxe som si mohol spraviť, že? A zase ich tam je. Už ma to nebaví takto. Idem to spraviť inak. Zoberieme si 2 tieto. Jeden stick. A vykraftím si Iron Match. A teraz ideme do nedru. Počkaj, ešte sa ho naučím. Takto. A pickaxe stačí stonový kurník. Ideme. Takže ho musím hitnúť jedenkrát rukou. Teraz všetci prídu sem ku mne. A teraz hitujem iba. A z tohto dokážem získať nielen ingoty a takéto veci z klasického Minecraftu, ale oni majú aj takýto armor na sebe. A teraz nám padol aj celý ingot. A takto sa zarába proste, no. Ja mám spravený aj jeden kreatív svet. A tam vám chcem ukázať, alebo tam by som vám mohol ukázať, jak to funguje všetko. Tých som ich už vyzabíjal a teraz to tu ešte podzbieram. A toto som si zarobil z tejto prvej varky. Nie, dropper padá do vody. A druhý, no tak to sme prišli o dosť práve. Dropper je, no, že teraz si môžeme kúpiť 3 goldy, no. A jeden zlatý meč. Takže ešte stále nemáme dosť. Keď počkať sa vyhýlujem, lebo už nemám hunger ani nič. Tak teraz mám full hunger bary. To je vlastne užitočné mi došlo práve. No a ja sa idem rýchlo prepnúť do toho druhého sveta. Tento sa mi zdá. Jop. No a takto chcem, aby to vyzeralo.
Že proste tuto takto dole bude takýto stožiar. Ale toto ešte stále nie je tá finálna verzia. Ešte jeden svet tu máme. A toto sú tie kolektory, ktoré chcem postaviť. Toto všetko. A generuje to 5 miliónov EMC. Tuto sa mi zdá, že by... Ale hej, presne toto. Že takto dvojposchodové. Čo ste sa zbláznili? Sme v pohode, chlapci? Len menší problém, že sa odtiaľ to už nedostanem naspäť. Ale proste oni sú retardovaní. Si zomri, tak sa. Ale toto ešte nie je úplne. Toto by som chcel pretiahnuť ešte trochu nižšie. Funguje to takisto jak hentá farma, čo mám tam. S tým rozdielom, že sú dvojposchodové, takže aj efektívnejšie by to malo byť. Teraz všetci sú tu a takto chcem, aby to fungovalo. Všetci tam proste napadali, sú tu namačkaní a padali by proste dole. Takže to chcem postaviť tam u mňa, ale to sa mi asi nepodarí popravde. Vzhľadom k tomu, jak som na tom teraz. Takže to bolo okienko do budúcnosti, jak sa hovorí. No takže tuto to ideme stavať, hej. Zoberiem všetky veci odtiaľto. A ideme unboxing, alebo teda máme 6500 EMC. Koľko z toho budeme mať? 11 000, 12 000, 14 28 000. Wow, no. Tak to by už možno mohlo ísť aj 11, 15, no, koľko je z toho dia? 3 dia, to je dobré, to sme rýchlo zbohatli. Takže overila sa nám taktika, že vlastne toto je celkom dosť efektívny spôsob vydelávania. Ja si zoberiem späť týchto 15 dia a vykraftím si z toho jeden blok. Takže 3 a 3, hej. Aha, prečo mám... To je bagnuté. Halo? Viete, čo som vám ukazoval, ten Angel Ring? Tak tieto krídla sú presne z toho a ja to mám bagnuté, kámo. Ale to vyzerá dobre. Ešte nemáme na to, ale crafting je takto. Ešte 2 meče treba, takže ja vlastne tú farmu mám zrušenú, že teraz úplne mám vypnutú. Ide sa robiť taktika skákania do vojdu takzvané, aby si tam položil jeden blok, no. Nie, ja som otvoril čestu. Ja som zabudol, že musím držať shift. No nevadí. A takto prídem o všetko MC. OK, takže takto nastabilizovať kameru, stlačiť shift. A teraz... položil som to ale zle. Jop, zablokoval som dieru, no. Yes! Minimálne 2-krát takto musím padnúť teraz. Ešte ďalší si zoberiem. Teraz to tu mám takto krásne. Takže už netreba držať shift, ale stačí položiť, čo som nestihol. Tak ďalší pokus. Yes! Dal som to tam. Ešte asi 2. Lebo čakať, prebiehajú výpočty. Ako máme EMC? Aha. Ups. Je fakt, že nič nemám, kámo. Ja mám tie krídla tam. Ešte 2-krát tam budem musieť spadnúť, no. A ďalší sandstone pregamblený. Aha, dobre, ešte mám na veľa sandstone. Ale to mi nevychádza, ja som niečo viac musel prísť. Jaj, lebo toto tu mám. Už chápem. OK, tak to je v pohode. V pohode, OK, dobre. Lebo mi nevychádzalo, že byť sandstone bol taký drahý, však on nemá koľko. On má že 4 MC, no. Takže, počkať, Angel Block. To je taká vec. No a to by sme mali, len potrebujeme tie pierka, ktoré nemáme.
Ideme šetriť na toto najskôr. Lebo to je blok, ktorý môžeš postaviť takto a bude levitovať vo vzduchu. Takže berem si pickaxe a ideme spraviť hento. Sorry, tu je editor. Čaute, vyzerá to tak, že sme prišli na koniec tohto videa. Asi to bude znova veľké moc. Takže toto video bude znova rozdelené do dvoch častí. Už to asi ani nebudem hovoriť, že to bude rozdelené na dve časti. Už to budem hovoriť, že sú to samostatné videá. No dobré, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like a odber. Aj keď sa vám toto video nepáčilo, tak aj tak dajte like a odber. OK, uvidíme sa v ďalšom videu.